Ahojte, tak ja by som vás tu chcel privítať. V podstate vznikla taká, podľa mňa, že trochu možno, že aj šialená myšlienka, že urobiť beh za duševné zdravie tu v Michalovciach, v parku Kerta. Organizovali to ľudia, ktorí nikdy v živote nebežali, tak, ale zvládli sme to a myslím, že viacerí, ktorí sme tu bežali, tak sme možno bežali po 3-4 rokoch, ale odbehli sme si to. Čo by som chcel povedať, že tento beh má motto nevypustiť dušu. To je niečo, o čom vlastne aj, o čom by to malo byť aj ten život, že niekedy sa snažíme možno, že fungovať na 200, 300, 400%, proste ideme takým tempom, že vlastne vypúšťame tú svoju psychickú dušu. Teda možno, že čo by som ja chcel povedať, že niekedy je dobré možno aj spomaliť. Tak to je také možno moje motto a možno aj preto sa to volá, že nevypustiť dušu. Tento beh sme urobili pri príležitosti aj týždňa dobrovoľníctva a teraz sme radi, že sme tu mali aj dobrovoľníkov. A veľa ľudí, ktorí tu vlastne prišli, tak to prišli vlastne zadarmo. Len kvôli tomu, že veria, že treba hovoriť o duševnom zdraví a že téma duševného zdravia je dôležitá. Tak jeden z tých ľudí, ktorý tu teraz je aj Matej, ktorý sa vlastne venuje vlastne téme duševného zdravia vlastne aj profesionálne. A máme tu tiež Matúša, ktorý je vlastne tiež psychiater. A okrem toho tu máme medzi nami aj Miška, Livku, dobre si pamätám, Líviu, a potom aj Olíviu. Tak vás tu všetkých vítam a chcel by som možno otvoriť teda diskusiu na tému duševného zdravia, ktorú si oni pre nás pripravili. Teda odovzdávam slovo. Si na úvod môžeme povedať, že my sme tu hlavne pre vás, čiže ktokoľvek bude mať nejaké otázky, kľudne nám môže vstúpiť do toho, vlastne však, alebo kľudne aj, keď máte teraz hneď na úvod nejakú otázku, kľudne sa prihláste a smelo do toho. Prípadne nie každý musí byť natoľko odvážny, aby položil otázku verejne, tak ak by ste sa niečo chceli potom opýtať po ukončení tejto diskusie, tak kľudne nás môžete buď mňa alebo Matúša osloviť. Dobre. Dobre teda, čiže dnes by sme sa mali rozprávať o vzťahu medzi športom, alebo teda fyzickou aktivitou a duševným zdravím. Preto sa ako prvá nanúka otázka. Matúš, športuješ? Dakedy viac ako aktuálne, ale snažím sa, no. V čom je z tvojho hľadiska pohyb prospešný pre zdravý duševný život? Takto, v minulosti sme si mysleli, že samozrejme má šport alebo zvýšená fyzická aktivita dopad na duševné zdravie, psychické zdravie, ale čím za posledné 10 ročí alebo posledných 10 niekoľko desaťročí vieme a máme dôkazy, veľké dôkazy na báze štúdií, že fyzická aktivita má priame pozitívne dopady na naše duševné zdravie, na naše psychické zdravie. Teda, ako bola otázka? Či má pozitívny dopad? Že či má pozitívny dopad a v čom ako keby je to spojenie medzi fyzickým pohybom a duševnou pohodou? Asi taká najdôležitejšia pozitívum je, že tá naša fyzická aktivita, šport, redukuje stres. My dobre vieme, že stres je potrebný do našeho života a musím aj povedať, že ten zlý dlhodobý stres 90% všetkých psychických ochorení spúšťa stres. Práve ten, ako som už spomínal, zlý dlhodobý stres a práve tou športovou aktivitou my vieme množstvo toho stresu v našom živote redukovať, troška znížiť a tým pádom to je taká dobrá
prevencia proti rozvoju rôznych psychických ochorení, ako sú depresie, úzkosti a podobne. Čiže, a potom sú to samozrejme ďalšie iné aktivity, zvýšite si prekrvenie mozgu, má to vplyv na neuroplasticitu, jednoducho lepšie ten mozog funguje, lepšie si pamätáte a tak ďalej a tak ďalej. Už si naznačil, že okrem toho, že pohyb redukuje stres, nejakým spôsobom aj vplýva na mozog. Mohol by si trošku viac povedať možno o tom, že akým spôsobom vplýva na mozog, či šport alebo pohyb má nejaký dopad na to, že nejakých látok v mozgu je viac, alebo je ich tam menej, alebo niečo sa tam deje ináč? Tak ako som spomínal, základ je v tom, že čím sa viac hýbete, a to je jedno, či beháte, plávejte, robíte hoci akú fyzickú aktivitu, tak prekrvujete mozog. Ide tam zvýšené množstvo krvi do mozgu, tým pádom ho viacej okysličuje, viacej sa odpalujú tie odpadové látky, ktoré produkujú mozgové bunky, neuróny. Má to dopad na hormóny, máme stresové hormóny, to je kortizol a podobne, kde tou zvýšenou fyzickou aktivitou tieto stresové hormóny znižujete. Takisto máme, určite ste počuli s depresiou spojený serotonín, dopamín a podobne, tak koncentráciu týchto hormónov vlastne tou fyzickou aktivitou vy zvyšujete. A je obdivuhodné, keď po dlhodobejšej fyzickej aktivite, ako som spomínal, to má dopad na tú neuroplasticitu, jednoducho ten mozog je, ako keby sa nabíjal na tie batérie, je viacej reaktívny, ste viacej živší, máte viacej energie, viacej sa chcete učiť, pamätať si, čiže mohol by som tu asi s tebou sedieť a do večera menovať všetko, čo a aké pozitíva to má. Každopádne to pozitívum je tá zvýšená fyzická aktivita na ten mozog. No a dalo by sa aj povedať, že koľko pohybuje také optimálne množstvo? Existuje niečo, že nejaká minimálna hranica, koľko by mal človek do týždňa športovať, aby sa tie pozitívne účinky prejavili? A možno aj naopak je už niečo, kedy sa dá povedať, že toho športu je priveľa? Najhoršie asi z toho celého je, keď nie je vôbec žiadna fyzická aktivita. Jednoducho, keď nie je žiaden šport. To je to asi najhoršie, čo sa môže udiať. A na to nejaká univerzálna odpoveď není. Všetko závisí od každého z nás, ako tu sedíme alebo stojíme. Každopádne hovorí sa, všetky štúdie nasvedčujú, ak sa čo o 1 minútu viacej denne hýbete, aj to má z dlhodobého hľadiska pozitívny efekt, ako by ste sa nemali hýbať vôbec. Veľa ľudí si myslí, a to ich aj odrádza od toho začať športovať, že začnem športovať tým, že zabehnem 5 km, 10 km, 15 km, len a ja som dakedy behával oveľa častejšie, si neviem predstaviť, že teraz idem zabehnúť čo je 5 km. Odrádza ma to, chcem to, bojím sa toho. Veľmi dôležité je podotknúť, že treba začať s chôdzou, možno viacej sa hýbať, ak je možné ísť do práce peši, alebo vystúpiť možno za zastávku skôr, keď máte pracovisko, alebo neviem, bývate na druhom poschodí, nechodiť výťahmi, ísť iba pešou na druhé poschodie a začať takýmito malými vecami a aj to má veľmi veľa výrazne pozitívny dopad na vaše psychické a fyzické zdravie. Čiže univerzálna odpoveď není, ale akýkoľvek pohyb, čo len prejdete niekoľko metrov viacej denne ako doteraz, tak to má určite pozitívny vplyv. Ale myslím, že určite si nájdete na Google také všeobecné definície, že hýbať sa aspoň 15 minút denne nejakú rýchlejšiu chôdzu, po prípade neskôr do toho zaradiť nejaký beh, čiže asi tak toľko k tomu, neviem, či som ti odpovedal. Neviem, či to tu odoznelo, ty pracuješ ako psychiater v psychiatrickej nemocnici, pracuješ aj na lôžkovom oddelení, ale zároveň aj na ambulancii. Je určitý alebo nejaký typ športu alebo pohybu, ktorý odporúčaš pacientom alebo ku ktorému pacientov na oddelení vediete, aby sa ich duševné zdravie zlepšilo? To dosť závisí aj na tom pacientovi. My sa hlavne snažíme opýtať sa pacienta, čo ho najviac baví. Pretože ja mu môžem povedať, tak choď behať, choď, ja neviem, do telocvične, skákaj tam, ale jeho keď to nás nebaví, tak ako dlho na tom jednom športe nevydržia, alebo pri tej fyzickej aktivite. Ale vo všeobecnosti my vidíme na oddeleniach, však pracoval si u nás donedávna, vidíme na oddeleniach, že tí ľudia
u nás hospitalizovaní, alebo aj ktorí chodia na denný psychiatrický stacionár, keď sa ich pýtame, majú minimálne množstvo fyzickej aktivity. Čiže tým sa ich snažíme motivovať, máme telocvičňu. A keď ich troška na tých oddeleniach rozhýbame, oni potom sami si pýtajú a chcú vlastne, či už minimálne sa prejsť po areáli nemocnici, zabehať si, ísť do tej telocvični, do bazéna. Čiže tiež to je taká asi nejaká jednoduchá odpoveď není, ale hlavne, aby vás tá daná fyzická pohybová aktivita bavila. Čo možno poradiť človeku, ktorý má depresiu, je pre ňo ťažko sa začať hýbať a zároveň vie, že ten pohyb by mu pomohol. Akým spôsobom motivovať takého človeka? Ako som už spomenul, ísť pomaly. Ale myslíš ako človeka doma, alebo ešte u nás keď má niekto ťažkosti s depresiou? Takže povedzme, niekto môže aj mať doma príbuzného, na ktorom vidí, že je depresívny, že sedí doma, nikam nechodí, ten pohyb by mu prospel, že akým spôsobom takého človeka motivovať k pohybu? Ísť pomaly, toto je základ. Ísť postupne. Ja som tiež človek, ktorý buď nerobí nič, aj čo sa týka športových aktivít a potom robím niečo na 100-200%, ale tak rýchle ma to potom aj prejde, ale ísť postupne. Ako som spomínal, pre neho je utrpenie, čo je on vstať z tej postele, čo je on urobiť nejakú minimálnu fyzickú aktivitu, teda postupne každým dňom sa s ním dohodnúť, aby on vstal, aby sa obliekol, aby sa išiel iba prejsť niekoľko metrov, potom postupne možno na nejaké dlhšie prechádzky a už budete vidieť na tom človeku, či sa má alebo nemá lepšie. Ale asi tam odporúčam, že je dôležité, aby to bolo aj pod dohľadom toho odborníka, aby dostával tú komplexnú liečbu. Hoci my vieme, že to tie štúdie vyšli nedávno, keď máme ľudí s ľahkou a až stredne ťažkou depresiou, tak tá fyzická aktivita, zvýšený pohyb hociaký má podobné účinky ako antidepresívna liečba. Čiže tá ten šport a zvýšená fyzická aktivita má svoju moc, veľkú moc. A asi, aby som sa vrátil k tejto otázke, ísť postupne na takéhoto človeka. Ešte mi tak napadá, že zrejme môže byť dôležité dať si aj pozor na to, aby sme v tom človeku nevyvolávali pocit viny. Že aby sme sa vyhli frázam typu schop sa, iní ľudia majú horšie problémy a predsa sa dokážu postaviť z postele, že možno skôr nejakým pozitívnejším spôsobom sa ho snažiť k tomu pohybu zmotivovať. Presne. A aj ešte ďalšia vec je veľmi dôležitá odmena. On musí cítiť, že aj potom, keď vylezie z tej postele, že sa postaví, že sa prejde, hoci len 10 metrov, že je niečím odmenený. A presne. A aj keď sa mu to nepodarí, snažiť sa o to, aby nemal pocity výčitiek a podobne. Fajn, no na dnešnej akcii bolo aj množstvo detí. Nakoľko je pohyb dôležitý pre psychický vývoj dieťaťa? Ja som detský psychiatr a myslím si, že z toho málo čo vieme, asi je to zásadné, veľa sa o tom rozpráva, veď myslím si, že aj ministerstvo školstva, je to tam taká horúca téma a snažia sa zaviesť viacej telocviku v rámci školy. Ja si myslím, že už tam treba budovať návyky tých detí do budúcna, aby inklinovali k tým jednotlivým športom. Ale takisto už tam je veľmi dôležitá prevencia rozvoju rôznych depresívnych, úzkostných porúch. Tie deti už tam sa učia so svojimi rovesníkmi kooperovať, tam sa už učia ako zvládať aj prehry, keď niečo nevidia alebo proste nevyhrajú to prvé miesto. Čiže podľa mňa ten vplyv fyzickej aktivity na vývoj dieťaťa je základný. Čo by sa teda dalo poradiť možno rodičom, ktorých deti tak spontánne nejavia záujem o šport, alebo dokonca majú aktívny odpor ku športu, že akým spôsobom primäť tie deti, aby sa viac hýbali? Ja si myslím, môj osobný názor, aj keď som bol na podobných debatách, tak odborníci priamo z oblasti detskej psychológie, psychiatrie odporúčali pýtať sa ich. Ja si myslím, že žijeme v dome, kedy je tak obrovské množstvo možností aj pri tých fyzických aktivitách, nejakou možno pred 100 rokmi, kedy si človek mohol maximálne tak zabehať, zaplávať. A hlavne sa pýtať, nenútiť na silu to dieťa robiť nejakú fyzickú aktivitu, ktorá ho nebaví, ja neviem, plávanie, behanie, tenis, neviem. Jednoducho sa ho opýtať, motivovať ho, nech to ide skúsiť. Skúsi
nebaví ho to, nevíde to, nevadí, treba ísť ďalej, pýtať sa možno alebo skúšať niečo iné v nejakej inej oblasti. Čiže hlavne, a to platí asi aj pre dospelých, aby to dieťa či ten dospelý malo záujem a aby ho to bavilo v jednoduchosti. Lebo keď ho to bude baviť, to je predpoklad na to, aby dlhodobo vydržal v tej danej oblasti toho športu alebo tej fyzickej aktivity. Čiže hovorili sme o tom, že ako veľmi je pohyb dôležitý aj pre zdravého človeka, aj pre ľudí, ktorí majú psychické ťažkosti, ako je dôležitý pre vývin dieťaťa. Vedel by si na záver tejto našej diskusie zhrnúť možno nejaké také 3 tipy, ako do svojho života vniesť viac pohybu? Asi treba začať hneď z rána, keď vstanete. Myslím, že také odporúčania sú minimálne 2 minúty, keď sa zobudíte, ponaťahovať sa, poriadne sa ponaťahovať. Myslím si, že to nie je taký časový náklad, keď 2-3 minútky venujete tomu ponaťahovaniu sa. Potom druhý taký tip, alebo druhá taká možnosť je, odporúča sa, keď idete do práce mestskou hromadnou dopravou, proste vystúpiť o zastávku skôr, ako som spomínal, ísť do práce alebo do školy pešo. Zaparkovať možno troška ďalej s autom na parkovisku, nie snažiť sa nájsť to najbližšie miesto pred vchodom do práce. Čiže to je taká druhá rada. A tá tretia posledná je, myslím, že odporúča sa 15 minút zvýšenej fyzickej aktivity denne. A to nemusí byť beh, to môže byť rýchlejšia chôdza alebo aspoň chôdza naviac. To sú také tri veci, ktoré si myslím, ono to nebude hneď vidieť. Nebude to hneď vidieť, keď to budete robiť týždeň, 2, 3, po niekoľko mesačnom aplikovaní minimálne týchto aktivít do vašeho života. Ja si myslím, že to zmení veľa. Matúš, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si prišiel, že sme mali možnosť sa s tebou porozprávať na tému duševného zdravia a jeho vzťahu k pohybu. A vám ostatným ďakujeme za pozornosť a v prípade, že by ste sa chceli niečo opýtať, tak teraz je ten priestor, vidím aj ruku hore, nech sa páči. Dobrý deň, ja mám takúto otázku. Koľko percent ľudí, zo 100 ľudí sa uzdravilo zo schizofrénie? Aké sú štatistiky, aká je pravdepodobnosť uzdravenia? Takto, čo sa týka schizofrénie, tak žiaľ, keď je tá diagnóza už stanovená, keď je vlastne jasné, že dotyčný človek má diagnostikované psychické ochorenie s názvom schizofrénia, ide o celoživotnú diagnózu. Diagnóza je celoživotná, žiaľ, ale čo je najdôležitejšie v dnešnej dobe povedať, poviem, že nie je vyliečiteľná, ale je liečiteľná. To znamená, že pri adekvátnej liečbe a pohybe a v dnešnej dobe pri tých najmodernejších liekoch, ktoré máme dostupné aj na Slovensku a pri tých možnostiach, čo tí pacienti majú, čo sa týka aj tých pohybových aktivít, ja si myslím, že ten pacient vie plnohodnotne žiť, vie byť funkčný ako bežný iný človek, ktorý sa nelieči priamo na diagnózu schizofrénie. Čiže v dnešnej dobe sú obrovské možnosti, ale áno, diagnóza je celoživotná, nie je vyliečiteľná, ale je veľmi dobre liečiteľná. Veľmi dobrá. Ešte nejaká otázka? Chcel by sa ešte niekto niečo opýtať? Ak nie, tak ešte raz ďakujem všetkým za to, že prišli. Ešte raz tebe, Matúš, za to, že si prišiel zodpovedať na tieto otázky. A pripomínam, že ak by ste sa niečo chceli možno ešte opýtať individuálne medzi 4 očami, tak Matúš sa tu bude ešte chvíľu pohybovať. Môžete ho zastaviť a prípadne súkromne sa ho na niečo opýtať. Ďakujem ešte raz všetkým a prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujem. Majte sa.